Mladá policajtka. Dobrý deň, asi viete, že tu nesmiete parkovať. Prepáčte, asi som bol zamyslený. Berie svoju prácu príliš vážne. Čo to vyvádzate s tou značkou? Čo sa tu deje? Práve som pani pristihla pri krádeži, pôjde so mnou na okrsok. Som si istý, že tie veci strčila do vrecka omylom. Viete, život sa neriadi vždy zákonmi. Ale možno jej chýba len... Zatvor oči. Štipka lásky. Môžem ti dôverovať? Nezrušíš aspoň na chvíľu tie policajné spôsoby. Inga Lindstrémová, vždy budeš milovaná. V sobotu o 20. je na Doma, vyhradené pre lásku.